No poď, kýká rýchlo. Majú 6 hodín dnes, čo? Tak, vidím, že pani sestrička ešte auto tu má. Tak rýchlo. Čo ty máš také? Čo sa týka nášho stretnutia, dalo by sa povedať, že moju manželku mi poslal do cesty Boh, a to doslovne, pretože som stal na ceste a stopoval som. Vtedy som išiel po prázdninách naspäť do seminára, v Poľsku som študoval. A zastavilo jedno auto a tam bola moja manželka, ešte s jednou dievčinou. Vtedy to bolo len také hodinové stretnutie, kde oni išli, sa mi zdá, že na modlitby do Podolinca. Tam sme si vymenili ešte mailové adresy, ani mobily neboli. Teda ja som nemal mobil. A po 3 mesiacoch sme sa stretli druhýkrát. Pozval som ich na také duchovné cvičenia. Potom sme tam boli 15 dní spolu. Po tých duchovných cvičeniach sme začali hrávať v jednej kapele, takej gospelovej v Prešove. A to bol asi taký čas naozaj takého hlbokého už poznávania, kde som možno aj tak začínal v Silinke vidieť aj tú ženu, s ktorou by som možno chcel stráviť zvyšok svojho života. Cestou po Sabinovskej ulici v Prešove sme videli takého mladého muža, oblečeného ako kňaz, ako stopuje, a prišlo nám ho tak ľúto, tak sme si povedali, tak vezmeme ho, zvezieme ho kam potrebuje. A vlastne to bolo také prvé stretnutie naše, zoznámenie sa. Ale samozrejme ten čas poznávania potom bol ešte taký dlhší. A asi po pol roku sme začali sa spolu častejšie stretávať. Potom sme sa zasnúbili, v Krakove sme mali zasnúby a rok na to potom svadbu. Po 15 rokoch zase máme také babetko. Malé babetko. No poď ty do kočíka, no. Tak ja som nemal žiadne predsudky voči Silinke od prvého stretnutia. Myslím si, že už som bol v takej fáze života a nejakých skúseností, že tak nejako Boh ma uzdravil vlastne práve z nejakých zranení tých voči sebe Rómov a nerómov. Samozrejme, ako malý chlapec som sa stretával s takým neprijatím, potom ja som možno neprijímal iných kvôli tejto skúsenosti, ale v tom čase naozaj už pre mňa nejako nebolo podstatné, či je niekto Róm, nerom alebo nejakej inej národnosti. Takže nikdy som toto také napätie neprežíval. Ja som voči Peťovi nemala predsudky žiadne, ani som sa nejako nezamýšľala nad tým. V podstate, keď sa tak hlbšie nad tým zamyslím, tak keď som bola dieťa, tak u nás v rodine som nikdy nepočula nejaké také možno, keď budeš zlá, tak príde nejaká ciganka, zoberie ťa, alebo proste nejaké také reči na Rómov, neprajné alebo odsudzujúce. Takže s týmto som nemala problém ani voči Peťovi. Mám ti podať? No poď, malé babetko, ideme do cirkvi, no poď. Ja si na svojom manželovi vážim najviac to, že miluje Boha. Že sa snaží žiť podľa toho, ako vníma, že mu Boh hovorí v živote. A toto je pre mňa asi to najviac, že verí a že sa snaží kráčať touto cestou. To, čo najviac nejako tak docenujem, je ten jej vzťah ku Bohu. To, že Boh je na prvom mieste u nej. A viem potom, že aj ja budem na tom správnom mieste, aj deti budú na správnom mieste, aj ten náš život nejako tak budeme žiť po tom Božom poriadku.
Kristýnka potom tam môžeš. Chcela by som odkázať Slovákom, možno zvlášť slovenským rodinám, manželstvám, aby už od malička deťom sa snažili nevštepovať ten zlý pohľad na rómske etnikum, práve naopak. Nehovoriť možno nejaké zlé, negatívne veci, ale snažiť sa vidieť a vyzdvihnúť možno to pozitívne. Nehodnotiť, nekritizovať, nenadávať, nevštepovať tým deťom, ktoré ešte možno tomu ani tak nerozumejú a nemajú to také poznanie. Tak nevštepovať im hneď už možno takú nenávisť voči rómskym deťom, voči rómskym rodinám. Tak ja by som chcel vyzvať Rómov, celé rómske rodiny, otcov, matky, aby sa nechceli pomstiť. Lebo možno niekedy zakúsia nejakú krivdu, nejaké neprijatie, nejaké odsúdenie. A vtedy u nich tak zafunguje taký útočiaci komplex. Teda keď ty si mi ublížil, tak aj ja tebe. A vtedy možno dokonca rodičia pociťujú svoje deti ku nenávisti, ku odplate. A to vedie len ku väčšej izolácii potom. Ku nepriateľstvám, ku netolerancii, ku tomu, že sa vzdialujú Rómovia od nerómov. A mali by sme snívať možno ten sen, ktorý mal aj Martin Luther King, keď povedal, že sníva sen, že raz moje deti a deti Američanov budú spolu sa hrať na jednom dvore. A ja snívam taký jeden sen, že rómske deti a nerómske deti nebudú cítiť už to napätie, ktoré možno som prežíval aj ja, keď som bol malý. Že raz sa nebudú posudzovať ľudia na základe farby pleti, ale podľa charakteru.